Dobrý deň, volám sa Bianka a toto sú Juraj a Klára. Všetci traja sme hrdými študentmi hotelovej akadémie na strednej odbornej škole Jarmočná 108 v Starej Ľubovni, pred ktorou sa momentálne nachádzame. Názov nášho projektu je Srdce a krv Pienin a teraz by sme vám ho radi predstavili. Práve sa nachádzame v priestoroch Červeného kláštora. Červený kláštor, oficiálne lechnický, bol založený v roku 1319. Červený sa mu hovorí podľa výraznej farby strechy. Jednou zo zaujímavostí, ktorou sa môže píšiť, je to, že tu bol natočený historicky slovensko-poľský film Lietajúci Ciprián v roku 2010. Taktiež sa tu nachádza najstarší slovenský herbár, ktorý založil fráter Ciprián. Pieniny sú kolískou medzinárodnej ochrany prírody v Európe a dá sa povedať, že aj vo svete. Už od 2. storočia pred našim letopočtom slúži rieka Dunajec prostredníctvom drevených pĺtní obsluhovaných pĺtníkmi ako dopravná tepna pre prevoz tovaru. Až po roku 1950 začalo byť pĺtníctvo a prevážanie ľudí na tradičných drevených pĺtiach organizovanejšie. Jednou z atrakcií po splave Dunajca je aj jazda na koči. Teraz vyrazíme splaviť Dunajec. Dunajec preteká dvoma štátmi, Slovenskou a Poľskou republikou. Je dlhý 274 km, na Slovensku len 17. My sa budeme splavať z Červeného kláštora do Lesnice. Splav bude dlhý 9 km a bude trvať približne hodinu a pol. Severný Spiš sa môže osobitne hrdiť svojou prírodou. Okolo nás sa nachádza rozmanitá flóra a fauna a taktiež tu môžeme vidieť 3 koruny, ktoré tvoria prírodnú hranicu s Poľskom. Ich nadmorská výška je 982 metrov nad morom. Sú spredené s mnohými legendami. Jednou z nich je napríklad táto. Poľská kráľovská rodina obývala obranný hrad pod hrebeňom Zámkovej hory. Počas úteku pred Tatármi vyhadzovala manželka Kinga svoje osobné veci a tak zo zahodenej stužky vznikla veľká rieka, z hrebenia les, z ruženca mohutné belostné skalné bralá a zo zrkadla veľké jazero. A preto považujeme 3 koruny za srdce Pienin a Dunajec za ich krv. Momentálne sa nachádzame v Lesnici pri chate Pieniny, kde môžete ochutnať tradičné slovenské jedlá, ako sú halušky a pyrohy. Dobrú chuť!